Čaute ľudia, ja vás vítam, zdravím u dnešného videjka. Dnešné videjko ide byť strašne špeciálne, lebo ideme hrať hru, ktorá sa volá The Crash Mod Fest. A ja sa veľmi neviem dočkať, lebo ideme hrať na pedáloch. Plyn, spojka, viete, na normálnom aute. A uvidíme, teda to hodí auto. Dobre, na tomto nejdeme hrať. Dobre. A ja sa stiším trošku vás. Dobre. No, takže options, controls, automatic, shifter plus manual clutch. To je spojka plus tá regiacepáka. No, pre dnešné video by sa zahral taký nový špeciálik. A to tak. Máme ho na najvyššom. No, ideme. Prečo mi to do prčic nejde? Je to kašlem, naozaj na každú mouse. The 70s was such a lively era, and that's something we really wanted you to feel. That's why we're going for a vibrant, high-paced event. Get ready for a disco face-off. Ruszamy. Dwójka. Trójka. A jest sam. V dnešnom videu, že pôjdeme podľa predpisov. Toto video nejakých minút budeme mať. A že som šiel na dovolenku. Som šiel tunak. Presne tunak. Lebo tunak akože býva môj strýko. Musíme tam extrémne presne zaparkovať. A jazdíme podľa pravidiel, takže 150 môžeme maximálne. A tieto môžu byť hrále, lebo to má iba zmeti, viete? Tak kravina. No, ideme. To 50 idem. To sa nepočíta, 155. Ide sa. Jau! Čo vole? Neviem, či mám je lepšie vo first persone, alebo takto, lebo mne je lepšie vo first persone. Poviete, cítite sa? Dobre, kľud. Pozrieme sa. Nič, dobre. Dobre, ideme naspäť. Som sa strašne zadíval. Dobre, no. Ja som sa zadíval, bo... Pomalšie sa nedá. Potom na konci videa, keď dojdeme do lokácie, môžeme skúsiť postrašiť ľudí, alebo na nové auto, spomínané policajné. Prosíme maximálku, hej?
Poriadne truba. Dement, čo robí? Zaujímavé, že má BPčko. No dobre. One more time. Tu nejaká mapa hovorí, že nám ísť tam, ale ja to pixel. Už keď sa dostanete do driftu, tak to už potom... Janca! Nie wysekaj sa! Nie wysekaj sa! Chápete ma. Ešte... Troška, nie vysekaj sa! Dobre, dobre, dobre. Teraz to bude hejtov, lebo som z jednotky dal na trojku, hej? Sa. Čo sa stane, že teda... Ježiš, to som nemal robiť. To som nemal robiť. No čo som tu prehľadil? Remix. Ja som tu prehľadil články na jednotku, chápeš ma? No, ten motor to potom akože v tej hre nezvládne. Mám novú hru, Car Mechanic Simulator. O tej vám tiež poviem. Na ktorú budeme tiež skúšať. Šíbe ti! Idiot. No. Dobre, to som si oškral, toto už som nechcel. To sa nepodarilo trošku. Proste čo? No. Jaký som cúvač dobrý. Ideme. Naďalej si máme tu s jednotkou. Bože, ja som si jednotky zaradil na trojku, bože, čo je to už? Dobre, ťa ako dobre dokáže brziť, hej? No. Máme jednu takže vecičku. Čo možno nitro. Či... Skoro sme to oštreli, možno sme aj auto. Tu je tá ručička, si pozrite na tú malú ručičku. To čo sa s ňou robí? Pre môj bože. Let's just rewind that one.
Dement, neviděla. Vidíme maximálku, hej. Vidíme se. Ako jsem se pomohla. Prostě, kadilak. Triko, už je tu slova, pomoc. On tě město. Bože, se pomož. Bojstrýko! Máme! Strýko, už sú tu! Dobre. Ľudia, pokiaľ sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite dať odber, like. A to bude asi všetko z toho dnešného videa, naozaj, ak budete chcieť ďalej tak, ak budete chcieť viacej takýchto kravín, tak len stačí povedať, ja to natočím, mám aj ten car simulátor, takže možno ešte tento deň vyjde, kedy vyjde aj toto video, uvidím. Dobre, to je všetko, dávajte si pozor a čau.